Na to pozerať čas. Tak vtedy som zistil, že moja cesta ide zlým smerom a mal by som viacej obývať stromy a látkať konáriky. To je spoveď. A papať trávičku, piškotíky. Tak, hľadám tu svetlo na konci tmy. Čakám, že sa reinkarnujem, samozrejme. A vieš už dýchať ako jogín? Vieš, čom sa môže reinkarnovať? Z nebiboja na výboja. Počkať, ani on není b-boy? Tak vlastne nakoniec vysvetne, že ešte, ani sa nebudem pýtať, či párky. Dvaja sme b-boji, výboja nie. Vy dva ste b-boji? Párky? Ja som, no. Ty si všetko. Ty máš zuby prečie ako ja? Čo, ty nemáš zuby? A podľa mňa ty nejsi b-boy, ty si Dado Naď, lebo veľa čítaš, jak Dado Naď. To je Dado Naď. To je taký, čo veľa číta. Hlavne sme sa chceli konečne ako keby ukázať s tým, čo robíme vlastne niekde a aj to speňažiť. Chceli sme vlastne aj cestovať, aj jednak zarábať a kvôli tým zážitkom a neboli hlavné peniaze. No. Hej. Neboli na prvom mieste. Aj dajú peniaze, aj nedajú. Je to také individuálne, ale väčšinou ako tie peniaze zarobíme tým tancom na tej ulici, ale nie je to pravidlo, že každý hodí, ne každý je taký proste, že otvorený tomu umeniu, veľa ľudí nechápe to, čo robíme, že na čo sa pozerajú sa a nevedia, že o čo ide. Ako keby názory na to, čo robíme, rôzne, a od toho aj záleží, že či tí ľudia proste ako to vnímajú, že či to aj zaplatia alebo nezaplatia. No naprázdno neodídeme väčšinou, takže ľudia sú štedrí. Ešte aj v dnešnej dobe.